Policajti v Trnavskom kraji odhalili počas uplynulého týždňa 33 vodičov pod vplyvom alkoholu, z toho bolo 17 vodičov motorových vozidiel a 16 cyklistov. Posledné prípady hovoria aj o tom, že k poháriku nemajú ďaleko ani ženy. V pondelok medializovaná nedeľná nehoda, pri ktorej 41-ročná vodička zrazila cyklistu v obci Paderovce, nebola jedinou, pri ktorej svoju úlohu zohral alkohol. Po nehode policajti žene v skorých ranných hodinách namerali v dychu 1,25 promila alkoholu. 44-ročný cyklista z Jaslovský Bohuníc utrpel ťažké zranenia, s ktorými bol letecky prevezený do nemocnice v Nitre. Podľa informácií, ktoré sa objavili v médiách, muž nakoniec v nemocnici zomrel. V piatok skončili v cele policajného zaistenia ďalšie dve ženy, ktorým policajti počas jazdy namerali za volantom alkohol. Prvou z nich bola 49-ročná žena z okresu Galanta, ktorá nezvládla riadenie a narazila do dvoch zaparkovaných vozidiel v obci Dvorníky. V poobedných hodinách jej policajti namerali 1,16 a neskôr 1,24 mg na liter alkoholu, čo je v prepočte 2,58 promila alkoholu v dychu. Policajný dréger v piatok v noci poriadne potrápila aj druhá 26-ročná žena. Policajti ju zastavili pri Hlohovci. V dychu jej namerali 1,94 promila alkoholu. Obe ženy boli obvinené z príčiny ohrozenia pod vplyvom návykovej látky, za čo im v zmysle zákona hrozí strata slobody až na jeden rok.